Tak drž sa. Pozri. Wow. Toto ide sem, dáme to najnižšie, dobre? Použijeme tento šrobík a tento a ideme na to. Pozri sa, Ária, jeden šrobík dáme sem. Takto, výborne. Narovnáme sedadielko. Pozeraj. Áno, hej, chyť prosím, pomocnička hlavná. A zakrútime spolu, paráda. Ty si šikovné dievčatko. Chytíš tu? Tak to otoč. Jej. Drž a ja otáčam. Aha. Čo to je? Už to bude, už to je. Či sa tiaria? Áno. Sadaj. Pripraviť pozor. Pizza? A ideme. Pozri. Aha. Ideme, držíme sa a ideme. Hore nohy. Poď za mnou. No poď ku mne. Tak drž sa. Tebe to ide krásne. Wow. Hore nohy. Wow. Jej. Poď sem. Moja šikulka. Poď sem. A poď. Áno. Sedí. Áno. Ty vieš aj skákať už. Jaj, tak rýchlo už vieš s mamou. Super! Áno. Jupi. Zatlieskaj si. Áno,